Každé okno je možné prekonať štandardné, ale aj naše výnimočne bezpečné Safe Home 92. Ide o to, či bude mať, dajme tomu 20 minút čas robiť hluk, povedzme po okruhu 1 km, či bude mať po ruke krompáč, alebo to skrátka urobí za 20 sekúnd a je vnútri. Dnes na tomto dome meníme okna. Tieto cca 15 rokov staré okna meníme za naše výnimočne bezpečné okna Safe Home 92. A domáci nám dali súhlas na to, aby sme otestovali, že koľko by tieto okna v prípade pokusu o vlámanie vydržali. Poďme sa na to pozrieť. V podstate môžeme hovoriť o šťastí, že tento dom s týmito oknami nepadol do oka nejakým vagabundom, nejakým zlodejom. Totiž to cez tieto okna a bohužiaľ cez drtivú väčšinu okien je možné veľmi jednoducho dostať sa do domu. A počas našej praxe sme sa stretli s 24 rozličnými spôsobmi, ktoré používajú zlodeji na vlámanie do domu cez okna. A naša novinka EcoProfil Safe Home 92 je odpoveďou až na 22 týchto najbežnejších spôsobov. Budem radi, ak sa prídete k nám pozrieť do našich showroomov, pozrieť sa, ako toto okno dokáže odolať vlávaniu, ako dokáže zvýšiť bezpečie pre vašu rodinu. Nie je totiž jedno, aké máte okna.